Vyhovel komplet. Všetky bodom, všetky skutky, ktoré boli v obžalobe, súd uznal a uložil tresty, dokonca niekedy aj prísnejšie, ako navrhovala prokuratúra. Rozsudok vnímam ako spravodlivý a zákonný. V podstate je to prvá etapa kauzy Šátorovci za nami. Treba povedať, že okrem tejto obžaloby je potrebné pochváliť vyšetrovací tým, ktorý naďalej usilovne pracuje a vykopali sme ďalších 10 tiel, takže určite budú ďalšie obžaloby, ďalší obvinení a kauza Šátorovci pokračuje naďalej. Niektorým sa tresty zvýšia, lebo budú s najväčšou pravdepodobnosťou obžalovaní aj za ďalšie vraždy a už vlastne sú obvinené aj iné osoby, ktoré už boli aj medializované, kde sú tam aj tzv. Stíhodní občania, ktorí pôsobili v komunálnej politike a podobne. Takže hovorím, pokračujeme ďalej, preto aj neboli niektorým adeptom na doživotné tresty uložené, lebo začali spolupracovať a len vďaka ich spolupráci sme našli ďalšie tela a môžeme obviniť ďalšie osoby, ktoré si objednali vraždy u tejto skupiny a podobne. V počte vražd nemá konkurenciu, myslím si, že nielen na území Slovenska, ale v strednej Európe neviem o gengu, ktorý by zabil cez 40 ľudí.